Slovo dynamit vyjadruje nadprirodzenú Božiu moc. Učeníci neboli vzdelaní ani politickí vodcovia, ale obyčajní rybári, jednoduchí ľudia. To, čo im dalo schopnosť obrátiť svet hore nohami, bola práve táto Božia moc. Nie ich vlastná múdrosť. 1. Korinťanom 4.20 hovorí, lebo Božie kráľovstvo nespočíva v slove, ale v moci. Lebo Božia moc sa dokonáva v našich slabostiach. Halelúja. Keď si slabý, v ňom môžeme byť silní. Títo ľudia možno sa vzdali. Videli, že ich limit baterky už je na konci. Už nevedeli ako ďalej. Ale Pán prichádza a povzbudzuje. Očakávajte na zastúpenie Svätého Ducha. Nevzdávajte sa. Príjmite v jeden okamih, keď príde moc dynamit, výbuch v našom živote, čo radikálne zmení život človeka.